Mocenská elita Bilderberg v Chantilly vo Virginii sa nám zišla v novej atmosfére. Doteraz utajený spolok bez akejkoľvek zmienky. Neskôr označované konšpiračné bludy o v podstate neškodnom diskusnom klube a dnes už aj agentúra hlavného prúdu na Slovensku zverejní správu o ich stretnutí. Uvedie mená ako Kissinger, Rockefeller či kráľovna Beatrix. Spomenie 30 stálych účastníkov plus hosti, čiže 150 ľudí z bankovej, hospodárskej, politickej a mediálnej elity. Dnes sa už vie podstatne viac o Bilderbergu. Sú tu však aj iní, ako trilaterálna komisia či Rada pre zahraničné vzťahy. No Bilderberg je komunikačným uzlom globálnej mocenskej siete. Už sa neskrývajú. Zoznam pozvaných hostí dokonca zverejnia. Aj témy všeobecné, nič nehovoriace, ako transatlantické vzťahy, ekonomické a energetické otázky či budúcnosť demokracie. V skutočnosti ide o krízu eurozóny, osud Grécka, nového amerického prezidenta, Rusko, Čínu, Blízky východ. O význame a vplyve Bilderbergu svedčí napríklad osud dvoch bezvýznamných figuriek ako Barroso či Van Rompuy a po účasti v tomto neformálnom diskusnom klube sú zrazu vo vysokom mocenskom postavení na celoeurópskej úrovni, hoci stále len figurkami, ktorých agendu, postoje a konanie určuje niekto iný. A čo Bilderberg a my, teda Európa? Už v 50. rokoch na stretnutí skupiny Bilderberg v Garmisch-Partenkirchene v 70. rokoch predseda Bilderbergu Etienne Davignon vydal správu, v ktorej šéfovia diplomácií 6 európskych krajín naliehali na urýchlenie európskej agendy, hovorilo sa o koncentrácii zahraničnej politiky, spoločnom politickom kurze, potom aj o spoločnej mene a centrálnej politickej autorite. Už tu máme základy európskeho superštátu. A plody svojho úsilia o centrálnu federalizovanú Európu na ceste k superštátu žnú jej architekti a projektanti hlavne teraz. V EU Observer Online z roku 2009 už Davignon otvorene hovorí, ako Bilderberg s vytvorením eura v 90. rokoch pomáhal. Takže Bilderberg ako neškodný diskusný klub, Európa ako laboratórium, vytvorenie byrokratickej federácie a la Európska únia ako model aj pre iné časti sveta. Účastník Bilderbergu, dopisovateľ Financial Times Gideon Rachman, ktorý už v roku 2008 písal, že je všetko pripravené na uvalenie diktátorskej svetovlády technokratickej elity, si pochvaľuje, že Európska únia už zriadila kontinentálnu vládu 27 krajín, čo by sa mohlo stať modelom. A ide ďalej. Uvádza, že nastolenie svetovej vlády je už priechodné, pretože ho možno ospravedlniť finančnou krízou, globálnym otepľovaním a globálnou vojnou proti terorizmu. Všetky tri spomínané faktory sú pravidelne živené mediálnou masážou hlavného prúdu. A tak nečudo, že myšlienka Spojených štátov európskych ako modelu je teraz už na svete aj oficiálne. Kde sa vzali, tu sa vzali a sú tu Spojené štáty európske. Starostlivo pripravovaný projekt, na ktorý dozrel čas vytiahnuť ho oficiálne pred verejnosť, keďže už je dostatočne spracovaná a predpripravená. Vlna zastrašovania. Pozor, krachne euro, rozpadne sa eurozóna, nastane apokalypsa a riešením je tuhý centralizmus cez eurofederáciu po superštát. Tejto myšlienke nahráva nemecká kancelárka Angela Merkelová. Podľa nej vyriešenie dlhovej krízy a obnovenie dôvery v eurozónu nie je možné bez prehlbenia integrácie. A to si vyžaduje zmeny v zmluvách Európskej únie. Niet inej alternatívy. Akurát realita je iná. Práve európska integrácia posilnila ekonomickú nerovnováhu, silných urobila silnejšími a slabých poslala ku dnu. A prečo sa európska ekonomika dostala do tak zlého stavu? Už v roku 2002 nepoplatní a nepropagandistickí ekonómovia varovali, že používaním spoločnej meny 16 krajín rôznej ekonomickej úrovne povedie k problémom. Ben Senf, od roku 1973 do 2009 profesor náuky o národnom hospodárstve na Vysokej škole ekonomickej v Berlíne na jednej z prednášok povedal: zavedenie eura bolo proti všetkému zdravému rozumu. Je to výplod číreho nadšenia a zároveň pasca, ktorá hrozí Európe bankrotom. Najprv periférne krajiny, Portugalsko, Írsko, Taliansko, Grécko a Španielsko, potom čistí prispievateľia do rozpočtu. Všetci vedeli, že Grécko je tykajúca bomba a vyčkávali. Prečo? Dnešná elita zrazu ponúka riešenie. Prišiel s ním ako nastrčená bábka bývalý nemecký kancelár Gerhard Schröder nahlas, čo už predtým šepkali Merkelová a Sarkozy. Zvestoval víziu Spojených štátov európskych na spôsob USA. Novou zmluvou nahradiť Lisabonskú a zbaviť členské krajiny Európskej únie aj posledných zvyškov národnej suverenity. Pridali sa diplomati 10 krajín Európskej únie,
Od Beneluxu cez Rakúsko, Nemecko, Taliansko, Dánsko až po Poľsko s návrhom na vytvorenie Spojených štátov európskych. A vyzerá to, že problémy, umelo vytvorené, smerujú k vytýčenému cieľu SSE. A summit Európskej únie priložil svoje polienko do ohňa. Posilnenie ekonomickej a menovej únie, vytvorenie dozorného orgánu, ktorý by dozeral na banky eurozóny, čo je fiškálna federácia. To znamená výrazné obmedzenie suverenity rozhodovania o vlastnej ekonomike a financiách. A k čomu je skutočne potrebná existencia Spojených štátov európskych? To už povedal europrezident Van Rompuy vo svojej úvodnej reči roku 2009. Chcem prispieť ku globálnemu riadeniu našej planéty. Našej? A kto sú tí naši? V týchto plánoch tzv. Našich z Bilderbergu nechýbajú teda Spojené štáty európske, ale nie zbytočne sa na elitárskej seanse v Chantilly zúčastnili dvaja zástupcovia Sýrskej národnej rady. V hre je Sýria a jej prezident Bašar Asad. Nevyhovuje ako spojenec Ruska a Číny, podporovateľ Hizbaláhu v Libanone, Hamasu v Palestíne a tým aj nepriateľ Izraela. Jasné, že je tak položkou agendy elitárov. Navyše je Sýria a Izrael stále technicky vo vojnovom stave pre Golánske výšiny. Zmena režimu Damasku patrí do regionálnej geopolitickej hry. Hráči ako USA, Izrael, NATO a ich spojenec Turecko vyriešením Sýrie majú voľnú cestu na Irán. Preto Sýrska národná rada volá po zahraničnej intervencii. Západ obvinuje Rusko z vyzbrojovania Asada, pričom tam Moskva dodá vrtuľníky, ktoré treba 2-3 mesiace kompletizovať, ale na hraniciach s Tureckom pôsobia agenti CIA a rozhodujú, ako a komu distribuovať zbrane z radov povstalcov. Priznáva to dokonca aj agentúra hlavného prúdu. A potom nastupuje psychologická vojna a dezinformačná kampaň. Verejnosť je šokovaná správami o tom, ako sýrska armáda zabíja deti. Má to však háčik. Pozabíjané deti sú častokrát podrezané. To asi strely, ktorými sýrska armáda ostreľuje štvrte s pozíciami povstalcov, nedokážu. Ale hrdlorezy z Al-Kaidy, ktorí vďaka Turecku, Saudom a Západu pobehujú po Sýrii, dokážu takéto veci páchať. Sýria je tak dejiskom rusko-americkej vojny vedenej cez prostredníkov. Asad kontra tzv. Povstalci, Al-Kaidáci. A vďačne falošnému obrazu o situácii v Sýrii poslúžia médiá hlavného prúdu. A dokonca aj ctihodná BBC, ktorá na svojej webovej stránke zverejní fotografiu z masakru v sýrskom meste Hula a ozve sa taliansky fotograf Marco Di Lauro, že ide o jeho fotografiu z Iraku z marca 2003, z masakry v Al-Musaibe. A k tomu ešte Izrael s varovaním, že Sýria má najväčší arzenál chemických zbraní a môže raketami zasiahnuť židovský štát. Už sme tu mali rozprávočku o zbraniach hromadného ničenia v Iraku, čo spečatilo osud Husajna a rozputalo vojnu. A už Izrael presvieča Putina, ruského prezidenta, na jeho návšteve v židovskom štáte, ako treba zúčtovať so Sýriou a Iránom a vyťahne účinnú kartu z minulosti. Prirovnáva Irán a Sýriu k hrozbe fašizmu, nad ktorým Rusko zvíťazilo. A čo tak od minulosti k dnešnému Izraelu? Keď Günter Grass, nemecký spisovateľ, nositeľ Nobelovej ceny za literatúru, písal o nebezpečenstve vyzbrojovania Izraela nemeckými ponorkami, schytal to. Dostal nálepku ako antisemita číslo 1. Spiegel Online uviedol, že nemeckí predstavitelia vedeli, že židovský štát vybaví ich ponorky jadrovými hlavicami. Plavidlá sa pohybujú tak ticho, že sa môžu dostať nepozorovane do výsostných vôd iného štátu. To asi nie je nebezpečenstvo pre región. Navyše podľa Spiegelu a jeho dokumentov z Ministerstva zahraničných vecí nemeckého dokazujú, že Berlín už v roku 1961 vedel, že Tel Aviv vyvíja atomové zbrane. A k tomu už len perlička. Izraelský spisovateľ Sami Michael označil židovský štát za najrasistickejšiu krajinu na svete. Ide o odborníka na multikulturalizmus, ktorý tvrdí, že v Izraeli učia deti od škôlky k nenávisti a odporu ku cudzincom, pričom kultúra v Izraeli nie je o nič skazenejšia ako fanatické islamské frakcie. Keď sme už pri multikulti a islame, ktorí nám ruka v ruke stále dominantnejšie kráčajú Európou, je tu proces Breivikom v Norsku. Stále sa rieši, či je ultrapravicový strelec, ktorý zaútočil na vládnu štvrť metropole a na zraz provládnej liberálnej mládeže, čo si vyžiadalo 77 obetí, blázon alebo nie. On sám vyhlásil, že jeho čin bol barbarský, ale oprávnený a nevyhnutný na zabránenie moslimskej invázie do Nórska. Obvinil vládnúcich sociálnych demokratov, že začali v Nórsku multikulty experiment a odštartovali masové prisťahovalectvo Aziatov a Afričanov do krajiny.
Hrozný čin, mnohé nevinné obete. No nálady v Nórsku sú iné, ako nám prezentuje hlavný informačný prúd. Ľudia v Nórsku, ktorí nepatria k žiadnym radikálnym skupinám, dokonca aj Európania z našich končín, ktorí pracujú v Nórsku, vám povedia súkromne, že majú strach a obavy z prisťahovalcov, ktorí si vo svojich štvrtiach vytvárajú vlastný islamský svet, agresívny ku všetkému vôkol, vrátane hostiteľskej krajiny. Vnúcovaný multikulty projekt vedie aj k skratom a la Breivik. A čo je islamský svet? Nórsko šokuje 77 mŕtvych. V Iraku si boje medzi šítmi a sunitmi, teda vetvami islamu, vyžiadajú pri atentátoch aj 40 mŕtvych denne a boj trvá roky. A kohože to tolerujeme v rámci multikulty v Európe? Odpoveď nám dá Fouad Belkacem, pôvodom z Maroka. Je hovorcom skupiny Sharia for Belgium, teda šaria, islamské právo pre Belgicko. My moslimovia nemáme pre vás neveriacich a váš životný štýl ani štipku úcty. Naše náboženstvo je nadriadené tomu vašemu. Pokiaľ sa vám to nepáči, môžete sa odsťahovať. A ja sa pýtam, kam sa majú napríklad Belgičania odsťahovať? Že by do Maroka? Keď si robíte skladačku z presadzovania záujmov elít, vyvolávania kríz, vnúcovania modelov centralizovanej moci, vojen vo výbušných oblastiach, multikulty projektov, zapadá to do koncepcie poriadok z chaosu. Vyvolávať chaos v rôznych častiach sveta a potom ponúknuť spásonosné riešenie, aby bol mier, prosperita, bezpečnosť v úvodzovkách. Robí to neviditeľná ruka trhu? To asi ťažko. Sú to konkrétni ľudia a konkrétne skupiny. Stačí citát na slovo vzatého odborníka Davida Rockefellera v roku 1994. Všetko, čo potrebujeme, je všeobsiahla kríza a národy budú súhlasiť s novým svetovým poriadkom.